No. Takže to som zaštiepil jabloň, ktorú nerodí. Minulý rok som zaštiepil, vidíte, sem za kôru. Pekne sa to chytilo, len otázka je teraz, či to mám skrátiť, alebo ponechať na koľko. Neviem práve pri, keby som to nechal, či pri silnejšom vetre, že či by mi to nevylomil vietor, tak či to mám skrátiť, alebo skôr nechať tak. No. Takže. To je moja otázka, tak to by mal návrhy. Tak by mi to pomohlo. No a okrem toho som zaštepil pár odrôd do tohto stromu, to som použil za kôru, vidíte. A ostatná väčšina štepov je kopulácia alebo spojkový štep. Či to vidieť. Nezaostrí to. Nevadí, ale tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak 10 štepov, tak snáď sa niektoré uchytia.